parkovisko. Tam bude ďalší kúzel, ten obehnem. Prejdem ten parkovisko. Kúzel. Čože? Hej, ten obehnem. A vrátiš tam, a vrátim sa naspäť. A tu je cieľ. Odpočinúť si niekde. Dobre, babi, výborné. Super, cieľ, výborné. Pojďte, pojďte. No. Že to nie je žiadna sranda takéto preteč. Na to, čo mi pozbiera trička. Tak, čo ono? Prvá, super!
vaša druhá, super, dievčatá, odpočíneme si kľudne. Môžem si aj šupnúť trošku, to je ono, Miška, kľudne, vyrazte. Sem, sem. Tretia, cílova, perfektne, super. Poďme, smejko, poďme, smejko. Štvrtý, krásne. Poď, poď, do cieľa, poď ešte, kriečo. Poď, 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 výborne, štvrtá. Ester, piatá, výborne, Ester, super. Poď, poď, poď. Topanka, ale šiesta, fantastické. Siedma, osma, poď. Ďalšia. Poď, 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 vynikajúce, vynikajúce, zvládla si to, máš to za sebou. A víťazstvo potvrdila Miška, no? Dobre, dobre, dobre. Druhá bola kto? Postavme sa za sebou, bola to dobrého. V mesiaci október sa konali bežecké preteky žiakov prvého stupňa. Teraz vedľa mňa stojí pán učiteľ Lejtrich, tak by sme sa ho pýtali pár slov o tomto behu. No, nejak v tom období som vycítil, že už nebudeme dlho v škole, že tu bude zúriť nejaký covid, čo sa mi aj potvrdilo. Tak som nejak chcel deťom sa nejak rozlúčiť so školou takýmto nejakým behom, kde si budú pamätať, akí sú šikovní. A urobili sme bretek pre 1 až 4. Boli to chlapci, teda prvý, druhý ročník chlapci, prvý, druhý ročník dievčatá, tretí, štvrtý ročník chlapci a tretí, štvrtý ročník dievčatá. Takže chcel som ukázať deťom krásu pretekania, súťaže a hlavne nech majú radosť z pohybu, hej. Takže výborne sa prezentovali, samozrejme, tie chlapci z druhého ročníka, tí sú veľmi talentovaní, Filip Sňahničan a jeho kamaráti v triede, Miška Šugarová, štvrtačka, ktorá preteky vyhrala, ešte tam bola Lenka, teraz mi to vypadlo, Lenka Mrázíková, ale na prvom mieste bola Sara Valašková, ktorá suverénne a krásne ten beh vyhrala, takže bolo to o tom, aby sa deti nejak tak, o tom sme sa na konci októbra rozlúčili a aby si tak ešte nejako svojím spôsobom zašportovali pred tým, čo už potom všetci tak museli prežiť ten odchod zo školy a vlastne tú ďalšiu, to distančné vzdelávanie, ktoré sme potom absolvovali s deťmi. A to už ten telocvik na takú vzdialenosť sa robil veľmi ťažko. A ako vidíte budúcnosť tohto športu? Možno na ďalší školský rok? No, musím povedať, že deti boli po návrate do školy, teraz, čo sme od apríla boli v škole, som mal pocit, že urobím aj druhý stupeň, ale mal som pocit, že sú veľmi fyzicky zanedbané a mal som strach robiť pre druhý stupeň, tak aby sa náhodou niečo nestalo. Takže možno pokrát nejakej kratšej príprave na budúci rok, že by sme ešte druhý stupeň, alebo možno celá škola, uvidíme, ako sa dohodneme, ako nám pán riaditeľ vytvorí priestor, ale myslím si, že to určite problém nebude. Takže sa teším, keď to budeme môcť absolvovať aj teraz tie horúčavy, určite by to nebolo dobré, aby sme sa to tak nejak, aby sme to nejak silili. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor. Zborovni bol taký šum, že by aj učitelia mali záujem o takýto beh. Dalo by sa niečo také zorganizovať aj pre nich?
No, je to krásna výzva. Musím povedať, že rozmýšľam, akým spôsobom to všetko realizovať. Treba vybrať vhodný čas, vhodnú disciplínu a verím, že tie slova v zborovni, ktoré sa ozývajú, že zrealizujeme nejakou príjemnou zábavou, aby sme ukázali deťom, že aj my to vieme trošku si nejakú vzdialenosť absolvovať a zabehnúť si nejaký beh. A aká asi taká vzdialenosť by bola možno najvhodnejšia pre učiteľov? No Majka, vzdialenosť, myslím si, že budeme musieť individuálne komunikovať, do čoho sa pustíme, aby sme aj v zdraví dobehli do cieľa. Tak ja pevne v to verím, takže sa tešíme a teda určite sa aj zapojím. Možno to nebude beh, možno to bude nejaká súťaž, nejaká disciplína, takže uvidíme, ale som rád, že v zborovni sú takéto nápady a ja ich rád podporím. Teda. Lebo už bol aj taký nápad, že by sa organizoval trojnohý beh. Ja nepoznám aj tie pravidla poriadne, takže budeme si musieť zjednotiť, lebo kvalita súťaže vždy záleží od kvality pravidiel, takže že dohodneme si pravidla a zasmejeme sa, zabavíme sa, zahráme sa. A dobehneme v zdraví. Pridáme sa k deťom a bude to prospešné pre nás všetkých. Tak. Ďakujem pekne.